Dormeo.sk. Slovenská televízia uvádza v slovenskom znení Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Beata Drotárová, Peter Himič, Jitka Krišková vo venezuelskom seriáli Sladká Valentína. Moment, hneď tu. Ponáhľaj sa, mačka, ponáhľaj! Chcem vedieť konečne, kto to je. Konečne ho máme, chytil som ho. Rozviaž Moralesa a skús ho prebrať. Teraz sa konečne pozriem do tváre bastardovi, ktorý ničí moje obchody. Nechajte to! Ste obklúčení, o nič sa nepokúšajte! Čo budeme robiť? To je polícia, tak čo urobíme? Čo urobíme? Zmizneme! Vidíte, s rukami nad hlavou! A čo bude so striebornou ľaliou? Nechaj ho tam, nech si ho nájde polícia. Teraz ho môžu zo všetkého obviniť. Rýchlo, rýchlo! A to je čo? Zdá sa mi, že by si jej mal dovoliť, aby sa ti mohla poďakovať. Ani mi nemá za čo ďakovať. Čo si kto zaslúži, to aj dostane. Vždy si mal rád práve takéto ženy. Nie sú len pekné, zaslúžia si ešte aj obdiv. Asi to bude tak. Zdá sa mi, že tie ženy výrazne poznamenali môj život. Dal by som život, princezna, za ženu ako si ty. Tancuj pre mňa, si skvelá, ohromná. To je ono, krásne sa vlníš. Len pokračuj, to je ono, húha. Tancuj, miláčik, ešte. Pripíjam na teba, na tvoju krásu, len pokračuj. Tancuj iba pre mňa. Daj, si preč úžasná, tie špinavé ruky, ty bastard. Nechaj ju. Nevidíš, že o teba nemá záujem? Zober si svoju fľašu a nechaj ju. Ak nie, budeš mať problém. A ty si kto, že sa vyvyšuješ nad námorníkov? Ja som ten, pre ktorého má česť význam. Prestaň s tým. Čo robí taká nádherná žena na takomto mieste? Čakám na muža, ktorý by bol ako vy, kapitán Sevilla. Strieborná ľalia? Nahmatal som mu puls. Konečne zistím, kto si ty, špinavec. To si počkáš, kamarád. Vzdaj to. Si obklúčený, vzdaj sa. Najprv ma budeš musieť chytiť. A to sa ti nepodarí, policajt. Pravda, že sa na ňu pamätám. Maria Joaquina bola žena, na akú sa nezabúda. Vieš, ešte aj teraz vidím, aká bola. Keď som ju zobral na loď. Potom bola mojou. Asi sme si boli súdení, José Manuel Sevilla. Narodili sme sa jeden pre druhého. Ja pre teba a ty pre mňa. No nepodarilo sa nám ujsť pred diablom. A čo sa chvíľu zdalo úžasné, bolo zrazu nočnou morou. Josema. Patrím ti tak, ako ešte nikomu dosiaľ. Nemáš len moje telo. Máš ma celú, Josema. Pre mňa už neexistuje žiadna iná žena, Mária Joaquina. Si pre mňa všetkým. Mojím začiatkom i koncom.
Miluj ma, Jose Manuel. Pripútaj si ma navždy. Odteraz chcem byť už iba tvoja. Už nikdy sa nezbavím týchto svojich spomienok. Je to to jediné, čo mám v tomto pekle. A aj jediné, čo mi nikto nemôže vziať. Len pokoj, policajt. Neurob žiadnu chybu. Ľudia, po ktorých ideš, tu nie sú. Ty si rovnaký, ak nie horší. Nedovolím ti v tom pokračovať. Ja len hľadám spravodlivosť. Keďže sa to polícii a súdnictvu nedarí. O čo ti ide, ha? Myslíš, že keď sa sústreďuješ na boháčov a mafiánov, vyjdeš z toho beztrestne? Slušným ľuďom som nikdy nič nevzal. Lenže ty porušuješ zákon. Len takto viem pomôcť ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Chceš byť svätý, strieborná ľalia? No si iba obyčajný zločinec, ktorý sa hrá na hrdinu. Stačilo, policajt. Čo urobíš? Chceš ma zabiť? Nikomu nechcem ublížiť. A najmenej jednému z najčestnejších ľudí, akých poznám. Daj mi to. Nechaj ma. Nechaj ma, už som ti povedala, že nechcem prestať. Chcem piť. Opijem sa, ty mi nezabrániš. Na príčine je Orestes. Áno. Trápim sa pre neho. On je totiž môj. Celý môj život. Na tomto svete pre mňa nič nemôže byť dôležitejšie. Olympia, toto nesmie nikto počuť. Máš predsa ďalšie deti, ktorých otcom je Juanarcha. Tie mi mali len zaručiť postavenie v jeho rodine. Všetko, o čo som sa snažila, čomu som celým srdcom a dušou podriadila, všetko vo svojom živote, bola starosť o Oresta. Chápem. Veď jeho otcom je tvoja jediná láska, José Manuel Sevilla. Nemôžem mu odpustiť, že dokázal svojho vlastného syna zaprieť. Čo ty myslíš, že mi dáš dieťa? Čo si sa zbláznila? Ale láska moja, veď je to naše dieťa, dieťa lásky nás dvoch. Ale čo? Ty nehovor o láske. Iba ak o tej, čo si rozdávala všetkým námorníkom, na ktorých si natrafila v tom špinavom bare, z ktorého som ťa vyťahol. Do pekla s tebou, ty bastard! Ako sa opovažuješ zapierať svoje dieťa? Ty! Pochybujem o tom, že je to moje dieťa. Počúvaj ma. Doviedol som ťa na svoju loď, aby si tu bola pre mňa. A nie, aby si mi tu rodila! Také niečo sa naozaj odpustiť nedá. José Manuel Sevilla, to príliš bolí. Viac si mi už ublížiť nemohol, ako keď si zaprel svojho syna. Preboha, toľko peňazí. Čo s nimi spraviť? Dá mi polícia, hotovo. To bude správne. Prepáčte, ale to je moje. Strieborná ľalia? Toto sú špinavé peniaze a ja ich musím odovzdať. Použijem ich múdrejšie. Vráťte mi ten kufor. Tie peniaze vám nepatria. Musím ich odovzdať polícii. Polícia sa stará o chytanie zločincov. Ja dám tie peniaze tým, čo ich najviac potrebujú. Prečo to robíš? Nebojíš sa, že ťa chytia? Prečo tak riskuješ? Tu predsa nejde o mňa. Zbohom. Ten hlas znie, tak sa mi zdá, podobne ako hlas mojho brata. Oresta. Poco a poco se me caen los pesos en tu piel. A však to bol tvoj syn, kapitán.
Dieťa kapitána José Manuela Sevillu. Banditi si predsa nemôžu dovoliť ten luxus mať nejaké deti. Nebolo mi súdené to šťastie. No máš dovol, kapitán. Tento bar ťa vždy čaká, je to tvoj prístav, tu budeš vždy doma, veď si pomohol nám všetkým. Dovol, aby sme sa ti odplatili za všetko, čo si pre nás urobil. Nerobil som to preto, že som čakal odplatu. Kapitán José Manuel Sevilla chcel dať svojmu životu nejaký zmysel. O to predovšetkým šlo. Pomáhať chudobným, rozdávať nádej tým, čo ju nikdy nemali. Máš pravdu, ale už to nechaj plávať. Zabudne na oceán. Už by si sa mal tešiť len z toho, čo všetko sa ti podarilo vykonať. Som osamelý, Santiago. No tá samota neznamená iba smútok. Stále častejšie mi kruto pripomína, čo všetko sa v mojom živote strašne zbabralo. Hej, kapitán. Kapitán, kam odchádzate, kapitán? Odchádzam zomrieť, Santiago. Zomrieť. Končí sa moja cesta. Ale je možné, že budem len odpočívať. Proste je mi jasné, že sa mám vrátiť tam, kde som začal. Môj výlet sa končí. Čaká ma Venezuela a moje spomienky. Kde to som? Čo tu robím? Len pokoj, Morales. Stalo sa, že ťa strieborná ľalia celkom odstavil. Spomínam si. A čo to var? Oh. Prišli sme oň. Vlastne neprišli, ale ostal v sklade. To nehovor ani zo žartu. Čo som mal robiť, povedz? Najprv strieborná ľalia, hneď na to polícia. A museli sme sa postarať aj o teba. Unikli sme len o vlások. A peniaze? Ten kufor je kde? Prišli sme oň, o všetko. To ričí! Tento raz už z toho nesmie vyviaznúť živý! Som presvedčený, že ten reportér s tým niečo bude mať. Určite! Neviem si predstaviť, ako to našli. Poslali sme predsa políciu inde. Ako mohli vedieť, že je zásielka v sklade? Ten reportér ich musel poda všetkého informovať. Tento raz ho nič nezachrání. Teta Olympia nemohla tušiť, že ten dlžobný úpis môže mať ja. Ach, konečne dosiahneš spravodlivosť, moja drahá. A tí, čo ti spôsobili toľko bolesti, ťa budú prosiť o odpustenie. Vieš, tu ani tak nejde o mňa. Skôr o mojich rodičov. Oni boli skutočné obete. No, teda Olympia sa ti svojho času riadne naubližovala. Stále by si mala byť opatrná, miláčik. Ach, čo je, Pačeko? Pačeko? Buďte opatrné, prosím. Je za mnou, je za mnou. Radšej sa nehybte a počúvajte. Nebudem rád, ak bude viac zranených. Vy ste ten sudca Gomez. Ten, ktorý pomohol Olympii moju neteľ oklamať. Čo tu chcete? Čo chcem, to všetci dobre viete. Chcem tie dlžobné úpisy, ktoré ste mi ukradli. Inak vás tu všetkých na mieste zabijem. Tak čo je s mamou? Čo je s ňou? Zdá sa, že je deprimovaná. Vypila kvantum whisky a chce viac ľadu. Asi jej nejaký plán nevyšiel. Ale je to predsa tvoja mama. Preto ju tak dobre poznám. Vieš, napriek všetkému, je to stále tvoja matka. Choď sa na ňu aspoň pozrieť. No, čo mám urobiť, nymfa? Povedz. No už opýtaj sa, čo jej vlastne je. Ty si ideálna žena. Spôsobila ti toľko bolesti. A predsa si k nej ohľadu plná. Chcem, aby sme sa vzali, nymfa. A budeme mať nádhernú svadbu. O akej každá žena sníva. Á, takže to vy ste prinútili Valentínu, aby sa svojho domu vzdala. Že sa nehambíte vôbec sa tu pred nami ukázať. Prestaňte kričať! Nezabúdajte, čo postihlo toho chlapa.
Vám sa môže stať niečo horšie, ak mi nepoviete, čo chcem počuť. Viete, ten chlap je presvedčený, že sme mu ukradli ten úpis. Ten, pomocou ktorého Olympia mohla Valentíne zahábať ten dom. A prečo sa zamiliavate na nás? Ach, predsa vám ich mohol zobrať hocikto? Tie úpisy boli neustále v mojom trezore. Až dodnes, kým ich neukradli. Takže vy sa vlastne priznávate k podvodu, ako by to nebola hanba. Hanba? Hanbíte sa vy, pretože ma chcete podviesť. Dobre viem, že tie papiere sú tu. A mám v ruke revolver. Čo to vašu klauna? Co videl vychádza z kancelárie? On ich ukradol. Bola s ním moja sekretárka. Viete, vaša ctihodnosť, to dievča už poznám veľmi dlho, aj ona mňa. Však sme boli spolu na prvom svetom príjmaní. Ukradli ste ich, aby ste ich dali tej tučnej Valentíne. Priznajte sa! Čo tu chceš? Chcela by som tu byť sama. Mama, nejaký problém sa nevyrieši alkoholom. Če, o tom ty teda nemôžeš mať ani poňatia. Tak ma nechaj. To, čo hovoríš, bude pravda. Ale môžeme sa porozprávať. Som tvoj syn. Ja si vyliečím svoje rany sama. Nepotrebujem nikoho, aby ma ľutoval. Rozumieš, Achilles? Nepotrebujem ani tvoju ľútosť. Daj pozor, mama! Daj mi ten pohár a ľahni si. Povedala som, že ma máš nechať. Mama, alkohol ti ublíži. Nezabúdaj, že teta Eva na alkohol zomrela. Ako sa opovažuješ ma s tou úbohou prostitútkou porovnávať? Aspoň vidím, že mám pravdu, keď sa mi zdá, že nie je možné, aby si bol mojím synom. Ale som, mama, aj keď to nechceš. Ale nie. Môj jediný syn je Orestes. A teraz odíď. Strať sa už konečne. Odíďte odtiaľto, lebo vás bude musieť odviesť polícia. Ale mám viac právomoci ako ktorýkoľvek policaj. Som sudca tohto štátu. A nepohnem sa odtiaľto, kým mi nepoviete, kde je Valentína Villanuevová. Moja neter Valentína s tým nemá nič spoločné. A navyše je práve veľmi ďaleko, veľmi. Ak ten úpis nenájdem, Olympia zabije mňa a so mnou aj celú moju rodinu. Nož to máte za to, že ste sa spoločili s takým hadom, ako je ona. Proste ste skorumpovaní a na vašu skazenosť Valentína dopláca. Nie, nie, prosím ťa, nehádaj sa. Nevidíš, že má zbraň, Zlatko? Ctihodnosť, mali by ste nám dať pokoj. O tých papieroch vôbec nič nevieme. Nechaj to, Pačeko, netreba. Je mi zle z takých ľudí, čo šliapu po iných a zneužívajú pritom svoju moc. Vy viete, kde tie papiere sú? No a teraz čo? Strelíte? No ako by som vám ich potom mohla dať? Čo poviete na to, že by sme sa teraz zašli pozrieť do toho skladu? To by bolo veľmi riskantné. Môže tam ísť mačacia tvár. Musíme zistiť, aká je tam situácia. Ten majetok treba skontrolovať. Aha. Policajná akcia. Chcem sa Roman Fonseca na niečo spýtať. No, to je paráda, je tu šedá eminencia organizovaného zločinu v našom meste. Dávaj si pozor. Niektoré slova môžeš oľutovať. Mačacia tvár stíchni. Prosím, Roman Fonseca a senior Morales. Mohli by ste vysvetliť špeciálne použitie tejto tehly? Dospeli sme k jednoznačnému záveru, že tá tehla je vaša. Nuž naozaj... Je to veľmi zaujímavý výrobok. Nič s ním nemáme. Nehraj divadlo, Roman Fonseca. Je to tovar vysokej kvality a dobre zamaskovaný. A niekto tvrdí, že vám dvom celkom určite patrí. Takže by som rád počul, čo mi k tomu môžete obaja povedať. Nič s tým nemám. Je celkom jasné, že niekto má zlé úmysly a tak sa zákerne pokúša pošpiniť naše dobré meno. Hádam sa, v našej krajine ešte nezmenili zákony. A nestrčia nás do basy pre reči. Nie, naše zákony sa nemenia. Ale varujem ťa, budem ti stále v petách. Tak neurob žiadnu chybu. Pretože už máš u nás rezervované miesto. Odovzdaj mi tie papiere hneď teraz. Lebo ťa bude musieť na mieste zastreliť. Ach, nie. Ach, moja milá, radšej by si mala urobiť, čo ti ten muž káže. V žiadnom prípade ten dom nemá takú hodnotu ako tvoj život. Nedám mu ich. Len s tými papiermi môžem zabezpečiť, že Valentíne vrátia dom a on skončí v base. Či? Správaš sa nehorázne. Kto vlastne si? Prečo sa miešaš do týchto vecí?
Som priateľka Valentíny Villanuevovej a obhajujem tu jej záujmy. A predovšetkým sa snažím dostať do väzenia ľudí, ktorí ju zneužívali rovnako ako vy. Ty ma do väzenia nikdy nedostaneš. Ale za to ja ti môžem navždy zavrieť tie veľké ústa. Predtým, než stlačíš spúšť, poberieš sa do pekla. Kto je ten blázon? Bože môj, to je strieborná Lalia! Dajte tým ľuďom pokoj. Strieborná Lalia je tu opäť? Áno, senora Muneka. A je celkom možné, že príde za vami. Nie, to si nemyslím. Je veľmi inteligentný a vie, že tento dosledujete. Asi máte pravdu, ale on urobí všetko, aby sa s vami mohol spojiť. Strieborná Lalia si nevydýchne, kým detská nemocnica nebude stáť. Áno, v tom máte určite pravdu, Franklin. Je to ten typ. Typ muža, ktorý sa vždy snaží aj dokončiť, čo už raz začal. Pripúšťate, že by mohol ísť do útulku? Hm? Vy tam chcete ísť? Bude to rozumné. Počkajte, kým sa prezlečiem. Hneď som nazad. Rád počkám. Mama! Mama! Nevidela si? Mama je hore, prezlieka sa. Chikinkira. Tak ťa mám. Potrebujem s tebou hovoriť. Ako sa opovažuješ tvrdiť mojej mame, že sme spolu niečo mali? Opatrne! Nepočuli ste? Povedal som vám, aby ste odtiaľto odišli. Nechajte tých ľudí na pokoji a neopovážte sa ich otravovať. V poriadku. Ale vrátim sa. A vy mi potom dáte tie papiere, či chcete. Či nie? Ďakujeme. Zachránil si nás. Vidím to, no nemôžem tomu uveriť. Strieborná Lalia je tu v životnej veľkosti. Pane, nemohli by ste mi dať autogram pre moje netere? No tak, pačeko. Ale... Nestrápňuj sa. Kto to bol? Prečo sa vám vyhrážal? Nuž, je to podplatený sudca, priateľ Olympie. Pomohol zhábať Valentínin dom. Práve sa nám podarilo získať tieto žobné úpisy, ktoré Olympia použila proti Valentíne. Pomohol nám pri tom pačeko. Ale ten úbožiak chcel, aby sme mu tie papiere vrátili. Ale práve vďaka tým papierom by sa mohlo všetko Valentíne vrátiť a odhalila by sa Olympia. Prečo si musel o tom porozprávať mojej mame? Prečo? Pretože je to pravda. Len neklam. Chcel si sa proste chvastať. Najradšej by si oznámil všetkým, že sa ti podarilo vyspať sa s top modelkou. Je sa tým tvoja snaha poškodiť moju reputáciu, lebo neznesieš, že som šťastná a mojím manželom je Orestes Villanueva. Nebuď smiešna, Chikinkira. Nevzrušuje ma, že si vydatá. Jedna vec je jasná. Tvoje manželstvo podľa mňa nevydrží. Ticho! Prestaň s tým! Ja totiž zachránim svoje manželstvo a šťastný v ňom bude aj Orestes. Milá Chikinkira, môžeš si robiť, čo chceš. Mňa totiž nezaujíma, ako sa rozhodneš. Povedal som ti už, že ma ženy ako ty nepriťahujú. Ach, to si rozprávaj, komu chceš. To nie je pravda. Ja dobre viem, ako strašne rád by si bol so mnou. Ja som totiž inteligentná, som z dobrej spoločnosti, ibaže pre teba som až priveľmi dobrá. Chikinkira, prestaň už s tými hlúposťami. Nemusíš mi klamať, ja už to viem. Vieš čo? Chiki, na veci to nič nemení. Ale viem, že senora Muneka ti nie je mamou. Chápeš, strieborná Lalia, že nás vystavuješ nebezpečenstvu? Ach, strieborná Lalia bude v tomto dome za každých okolností vítaný. Chcem vám odovzdať tento kufrík. Nie, kradnuté nechcem. Nuž, senior strieborná Lalia, oceňujeme toto gesto, potrebujeme peniaze, ale nie také, ktoré pochádzajú, boh vie odkiaľ. Sú na detský útulok, ktorý plánuje senora Muneka Riverová. Ale čo s tým mám ja? Nechaj ho, veď počkaj. Dobre. Nemôžem to doručiť osobne. Dom seniory Muneky teraz sledujú. Preto by som bol vďačný, keby to odniesol niekto z vás, prosím. To s najväčšou radosťou. Ver mi, vždy budem na správnej strane. Na strane pravdy. Na tvojej strane, miláčik. Ach, tak vidíš to? Ten muž je do teba naozaj zaľúbený. Kto povedal, že som adoptovaná? Nie je to pravda. Chikinkira, nepopieraj to.
Je to v spise v sirotinci Božieho dieťaťa. Odtiaľ viem, že nie si dcérou seniory Muneky. Ako sa opovažuješ vymýšľať si o mne takéto veci? O čo ti ide? Chcel by si ma na svojej úrovni? Vieš, Chikinkira, v tom spočíva tvoj problém. Predstieraš, že si niekto iný. A trápiš sa tým, že si zistila, že nemáš modrú krv. Povedz, Chikinkira, aká je vlastne tvoja hodnota, keď ty sama sa ohodnotiť nevieš? Hm? To viac nehovor. Choď odo mňa preč. Vypadni! Neprišiel som za tebou, ale za tvojou mamou. A teší ma rozprávať sa s ňou. Pretože seňora Muneka je ozajstná dáma. A to sa o tebe povedať nedá. Ja ťa zabijem. Zabijem ťa, nenávidím ťa! Prestaň! Už ma neprekvapujú tvoje spôsoby. Ani to, že keď sa opieš, zhadzuješ sa s prvým mužom, čo sa zjaví. Tak už dosť. Tak už dosť, ty netvor! Si netvor, prestaň s tým! Vieš, Chiki, veľmi sa podobáš na svojho otca. Je to muž bez zábran, rovnako ako ty. Lorenz je iba obyčajný zlodej. Nikto tu nie je. Dnes to bolo ochlp, Orestes. Teda fakt. Čakal som na teba, synak. Čo má byť? Čo si sa zľakol? Nie, nezľakol som sa, iba že sa mi zdalo, že tu nik nie je. Čo tu robíš? Vravím, že čakám na teba, pomôžem ti, daj. Nie, nechaj to, ja sa o to postaram, nechaj to. A čo je to? To len ja, len vieš, ja... No tak hovor. Na čo je to dobré? Ach, Beatrice, deň mojej odplaty je už konečne na dosah. Konečne dostaneš naspäť svoj dom. Je to dom tvojich rodičov, v ktorom si prežila svoje detstvo. Áno. A nakoniec Olympia bude musieť zaplatiť za všetko. Chcem sa dožiť toho, ako sa bude musieť plaziť po zemi ako had, lebo Níma je. Ale som zvedavá, kto zatočí s Olympiou, Bella či Valentína? No to je jasné, Bella de la Rosová Montielová. Aha, a čak ešte predtým zistí, kto si? Nie. A čak predsa len zistí, že si to ty, Valentína. Beatrice, to sa nesmie stať a ty mi pri tom pomôžeš. Povedala si mi, že máš plán. Proste, tá tučná sa vráti nazad. Tak poďme. Te daré lo que tú buscas y es que a ti lo que te gusta es que yo le venda sueños a tu corazón. Me darás lo que yo busco y entre la alegría y el susto me dirás que tengo la razón. Te daré noches enteras encontrando la manera de sacar de tus ojos mi próxima canción. Me darás la primavera de tu amor y tus caderas en las sombras de una habitación. Seremos par de gatos que van por la oscuridad. A ešte? Tieto okuliare? Tak. Vítaj na svete, Valentína Villanuevová. Je to časť kostýmu, ktorý si pripravujem na tú najnovšiu reklamu. Tomu by som mal uveriť. V poslednom čase sa správaš veľmi zvláštne. Potichu sa vytrácaš a zvykneš meškať do práce. Vieš, ocko, zdá sa mi, že máš nejaké obavy. Ale neboj sa, som v poriadku. Som tvoj otec, Orestes. A musím mať obavy, keď vidím, že sa s tebou niečo deje. Toto je len otázka vzájomnej dôvery. Prisahám, že sa nedeje nič zlé. A rovnako prisahám, že vždy budeš mať dôvod byť na mňa hrdý. Tak ako ja som hrdý, že som tvoj syn. Škoda, že to neplatí aj o mame. Je tam zatvorená a opíja sa. A nechce vôbec nikoho vidieť. Ach, chlapče. Ubíja ma pocit, že spôsobila mnohým ľuďom toľko a takého trápenia. Aj mňa to bolí, otec, ver mi. Bolí ma to. Poco a poco se me caen los pesos en tu piel y
Nebudeš veriť, Valentína. Si to ty. A to som ja, Bea. Vidíš, je to, ako som sľúbila. Cítim sa, ako keby zastal čas. Ako keby sa odvtedy absolútne nič nezmenilo. A som opäť to dievča, ktoré muselo odtiaľto odísť. To nie. Nepozeraj sa na mňa tak smutne. Podarilo sa mi oživiť ťa, aby si mohla splniť svoje poslanie. Jasné. Ale nie som si istá, či s tým niečo zmôžem. Mohla by som nahrať video a poslať ho Olympii, no či by to stačilo, neviem. Osobne sa ukázať nemôžem. Nie, senorita, uver mi. Oživím aj tvoje telo a sľubujem, že budeš presne ako voľakedy. Bea, myslíš, že je to možné? Ale iste. Môžem ťa ubezpečiť, že z tejto izby budeš už čoskoro vychádzať ako pôvodná Valentína Villanuevová. O akých úpisoch to hovoríš, Orestes? O tých, ktoré si predložila na súde, aby si si mohla privlastniť dom, ktorý patrí Valentíne. Ale prosím ťa, s týmto si ma prišiel otravovať, Orestes. Nie si práve najohľaduplnejší voči svojej matke. Je to predsa veľmi dôležité. Dôležitá je bolesť, ktorú mi robíš. Ty, ktorý si pre mňa najdôležitejší na svete, na mňa útočíš a súdiš ma. Ani nevieš, ako veľmi. By som chcel mať s tebou iný vzťah. Ale ty tomu brániš, mama. Ach, Orestes. Orestes, počúvaj ma, synček. Počúvaj ma. Si naozaj celkom iný ako ostatní tvoji súrodenci. Naozaj iný. Iba že si ma sklamal, Orestes. Aj ty si sklamala mňa. Prečo stále zdôrazňuje, že som iný ako moji súrodenci? Že som najstarší? Ty si celkom iná osobnosť. Si taký ako tvoj otec. O kom hovoríš? O Juanovi Angelovi Villanuevovi? Odpovedz mi. Moje deti sú celý môj život. Preto som neodišiel od Olympie. A aj pre jej zdravotné problémy so srdcom. Keď sa niektorá vec zle začína, tak sa aj končieva, Juan Angel. A ten tvoj nešťastný vzťah nebol ani pravým manželstvom. Bol najskôr omylom. Máš pravdu, ale keď som si to uvedomil, bolo už na všetko príliš neskoro. A okrem toho, deti by nemali trpieť. Nie je to celkom tak. Nie. Stále je možná náprava. Chce to len jednoznačné rozhodnutia. Odíď konečne od tej ženy, ktorá bola ozajstnou pijavicou po celý život. Dobre, dobre, urobím to. Len čo bude mať v rukách nejaký hmatateľný dôkaz proti Olympii. Teraz je dôležitá Ariadnina svadba. Aj keď muž, ktorého si berie, sa mi nepáči. Bude musieť rešpektovať jej rozhodnutie. Už vidím, ako sa to nešťastné, naivné dievča rúti do obrovských problémov s tým delikventom. A to isté môžeš čakať aj ty. Tá tvoja ženská ťa celkom hravo môže dostať nakoniec do hrobu. Prosím ťa, strýko, prosím ťa, nemaj ma za blázna. Ja si už nejako poradím. Nemôžem celkom zničiť Olympiu, vedie matkou mojich detí. Ale nastane čas, keď si uvedomíš, že to nie je rozhodujúce. Robíš všetko a obetuješ sa pre svoje deti, Juan Angel. Ale je možné, že jedno z nich ani nie je tvoje. Neviem, čo ty myslíš, že som podľa teba iný. Vysvetli mi to. Viem, o čom hovorí, môj drahý. Som tvoja matka a preto to dobre viem. Si taký ohnivý, si najodvážnejší. To na tebe vidno. To sa neutají. Ty sa ničoho nezľakneš. Stále tomu nerozumiem. V čom ti pripomínam otca? Ty, syn môj, ty, vieš, ešte aj oči a tvár máš rovnaké. Ale predovšetkým, je to charakter. Si rovnaká osobnosť ako tvoj otec. Ako kto? Ako Juan Angel? Juan Angel Villanueva, tak mi odpovedz. Áno, iste, Orestes. Hovorím o tvojom otcovi. Odpusť mi,
Prosím ťa. Odpúšťať by som ti nemal ja. Ale ty. Ubližovala si svojim deťom. A otcovi. Chápeš, ako ma to bolí? Keď viem, aká si. Opäť ma chceš súdiť, Orestes? Nie. Žiadam len, aby si zabudla na nenávisť a myslela na svoju rodinu. Prestaň s tým! Prestaň! Zaobchádzaš so mnou ako s nejakou špinavou handrou. Choď už preč! Zmizni hneď odtiaľto! Ako to myslíš, že niektoré z detí nie je moje? Preboha, ako môžeš niečo také vysloviť? Nerozumiem tomu, ako len môžeš byť taký slepý, Juan Angel. Už si sa mohol toľkokrát za celý ten čas sám presvedčiť, čoho všetkého môže byť schopná Olympia. Nie, nie, nie. To neverím, to proste nie. Toho by Olympia nebola schopná. Moje deti sú moje. Neverím, že by mohla zájsť až tak ďaleko. No zdá sa, že to tvoje srdce je naozaj príliš dobré, Juan Angel. A jej sa preto darí naplno zneužívať tvoju dobrotu. Strýko, máš nejaký dôkaz o tom, čo si hovoril, lebo ako môžeš niečo také vážne povedať len tak? Je to márne, je to márne. Nepresvedčím ťa, nie. Teda tak je to. Je to len tvoja domnienka. A mňa má preto až do konca života neustále prenasledovať myšlienka, že jedno z mojich detí nie je moje? Len preto, že tebe náhle zišla na takáto myšlienka? Je na to dosť dobrý dôvod, aby som veril, že je to tak. Isté je bolestivé tomu uveriť, Juan Angel, ale ak ťa tvoja žena podviedla, mal by si to zistiť. Bude to pre teba kruté, ale mal by si mať jasno. Nie, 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 nie. Ja zásadne odmietam uveriť, že by mi Olympia mohla klamať v niečom takom dôležitom. Mal by si si to zistiť, ale rýchlo. Pátraj potom. A ak sa potvrdí skutočnosť, že tvoja žena pošpinila naše meno, budeš ju musieť vylúčiť z našej rodiny, Juan Angel. Bezpodmienečne! Poco a poco se me caen los pesos en tu piel, mientras que mis manos... Mami, už dosť. Odlož tú fľašu, prosím. Nemôžeš ma nechať! Nemôžeš ma nechať! Nie, nemôžem ťa tu nechať samú. Daj mi to, daj mi to! Dávno si ma nechal samú, odkedy si sa mi otočil chrbtom. Najprv ma otravovala tá tuči bomba a teraz tá druhá, tak mi to daj. Nie, nemôžeš odo mňa žiadať, aby som bol tvojim komplicom, keď chceš niekomu ubližovať. Čo nevidíš, ako ma obviňujú? Nech idú do čerta! Obidve by mi ťa chceli navždy ukradnúť. Ale ja viem, že sú monštrum s dvoma hlavami. Preto ma nemôžu oklamať. Ani Valentína, ani Bela Delarosová. Naozaj nevieš, čo hovoríš. Valentína a Bella sú rôzne osoby, tým som si istý. Nuž v tomto ohľade nie si podobný svojmu otcovi. On neveril žiadnej žene a tak neveril ani mne. Mama, prosím ťa, prestaň hovoriť z cesty. Dokážem ti, len počkaj. Že sú obe jedna a tá istá osoba. Dokážem ti to, uvidíš. Valentína Villanuevová! Podarí sa mi to dokázať. Podarí sa mi to dokázať, Valentína! Tu je tá reklama. Je hotová. To je malý darček. Vážim si to, Jorge. Ale neviem, či to aj chcem. Je to tvoja práca. Pracovala si tvrdo, tak si zaslúžiš kópiu reklamy. Zajtra to pobeží v televízii po celej krajine. Ach, pane Bože. To sa mám, hádam, pozerať každý deň znova, ako ma boskáva Orestes. Ach, to je hrozné. Čo je hrozné? Len trochu nostalgické. Ach, nezačínajme s tým znova, Jorge. Je ženatý a navyše je synom môjho nepriateľa. A je veľká kopa ďalších vecí, čo nás nespája, ale rozdeľuje. Bela. A čo láska? Nevrav, že ti na ňom nezáleží. Nedokážeš ho ignorovať. Ľúbiš ho. Ľúbiš Oresta. Láska sa môže strácať. Nie je stála. Opustí ťa. To nie je pravda. A ty to dobre vieš. Bela, ty už nikdy nemôžeš byť šťastná bez Oresta. Možno by som to nemal vravieť, lebo ťa ľúbim.
No som tvoj priateľ. Jorge, nič sa nemôže stať. Nič sa nestane, pretože Orestes a ja nebudeme spolu nikdy viac. Ale, Roque, vážne, máš predsa taký veľký vplyv na senioru Olympiu. Pomôž mi k môjmu povýšeniu. Daj mi s tým pokoj, Nereida. V poslednom čase strácaš u Olympie body. Odporúčal by som ti držať sa nejakú chvíľu v pozadí. Všetkému je navineným faktora proste žiarli. Robí, čo môže, len aby ma zhodila. Navine si ty. Si ambiciózna a hlúpa. Teraz chápem, ako je to. Znamená to, že si na jej strane. Tá slúžka sa ti páči? Prestaň s tými hlúpostiami a počúvni moju radu. O chvíľu môže byť neskoro a vyhodia ťa na ulicu. Ale, Roque, ty ma vlastne vôbec nepoznáš. Ja sa tak ľahko nikdy ničoho nevzdám. Ach tak? A na základe čoho si vlastne taká sebavedomá? Poznám tajomstvo, ktoré môže tento dom celkom zničiť. A ty vieš, čo mám na mysli? Počula som celkom jasne, ako ti Olympia povedala, že Orestes nie je syn Juana Angela Villanuevu. Ďakujem za všetko, Jorge. Som ti vďačná. Bez teba by sa agentúra nezachránila. So mnou rád aj v každej situácii. Budem na teba čakať. Vieš, táto agentúra je pre mňa veľmi dôležitá. Nechcem, aby zanikla. Veľa totiž znamenala pre môjho otca. Nech už sú tvoji rodičia kdekoľvek. Musia byť na teba hrdí. To dúfam, pretože toto všetko robím pre nich. Jorge, nemám ťa zobrať na letisko. Nie, nie, to nebude treba. Musím sa ponáhľať, radšej si vezmem taxík. Dobre? Sľub mi niečo. Dávaj si pozor. Sľubujem ti to. Vážne? Ty podobne. To vieš. Fajn. Čau. Pekný výlet. Jorge má pravdu. Som taká zamilovaná do Oresta. Ale nikam to nevedie. Nikam to nevedie. Ty si sa zbláznila, ak si myslíš, že môžeš použiť to, čo si počula, aby si sa Olympii vyrážala. A prečo nie? Prečo nie? A ja chcem mať niečo z dedictva Villanuevovcov. Čo som dosiahla, ha? Pracujem pre nich roky a mám niečo za to? Nemám! Ak mi nič nedajú, musím si zobrať sama. Nebuď hlúpa a počúvaj. Zabudni na to. Zabudni na to, čo si počula, pretože by sa to veľmi ľahko mohlo skončiť aj tvojou smrťou. Peniaze, ktoré tým môžem získať, mi stoja aj za toto riziko. Ako sa zatvári senior Juan Angel, keď zistí, že Orestes nie je jeho? Prestaň s tým. Pretože ak Olympia zistí, že si počula niečo, čo jej môže ublížiť, hľadaj si rovno miesto na cintoríne, lebo dlhšie ako 2 hodiny určite nebudeš živá. Dochádza ti to? Ja sám robím špinavú prácu. Roque, ty by si bol schopný... Radšej sa to ani nepokúšaj zistiť. Zbláznila sa, Benino. Videl si to, je z nej už úplný blázon. Možno, že ju konečne začína hry svedomie. No, mohol by to byť aj dôsledok toho alkoholu. Sám musíš uznať, že vypila veľmi veľa. Nie, nie, nie. Mama bola vždy výbušná, ale dokázala sa sama, Benino. Sama sa dokázala kontrolovať. Mm-hmm. Ale predtým nikdy nebola v takom stave. Pravda. Smiem? Áno. Som Jorge Campos. Orestes, čo sa deje? Nechaj nás na chvíľu. Máš sa? Dobre. Chcem sa rozlúčiť. Ráno odchádzam do Španielska. Vieš, no... Ani neviem, ako to mám povedať. Je mi ľúto, prepáč mi všetko, čo sa stalo. Bolo mi potešením pracovať s tebou, si ozajstný profesionál. Škoda, že sa z nás nestali priatelia. Ďakujem. Orestes, nazbieral som odvahu a prišiel za tebou porozprávať sa o Belle de la Rosovej a Valentíne Villanuevovej. V slovenskom znení ďalej účinkovali Dana Markušová, Vlado Bálint, Michal Ďuriš, Peter Macko, Jozef Stražan, Robert Šudík a ďalší. Slovenské znenie pripravili asistentka režie